Náčelník ústavu získa informáciu a plán s vyznačenou kanalizáciou, kde chcú odsúdení nainštalovať acetylénové bomby. Je to kanál pod západnou bránou. Príslušníci útvaru rýchleho nasadenia do kanalizácie napúšťajú dusík, aby zabránili výbuchu. Správy z vrtuľníka, ktorý mapuje okolie, sú jednoznačné. Niektorí obvinení sa snažia objekty zapáliť tak, že hádžu na strechy tehly, čím vznikajú v eternitovej streche diery, do ktorých potom hádžu zapálené handry. Podarí sa im zapáliť prevádzky. Odsúdení medzi jednotlivé oddiely a časti areálu stavajú barikády. Pokiaľ išlo potom o vlastný útok, tak došlo k sporu priamo vo vedení, či sa má robiť, či nie. Pán Sámel nám oznámil, že on taký príkaz nevydá. Ja som mu na to oznámil, že preberám zodpovednosť za velenie a príkaz na útok vydám. Budem sám útok viesť, zoradím a pripravím útvary. Vtedy mi oznámil, že ako chcem a bude to na moju zodpovednosť. Ale nedalo sa nič iné robiť. Ľudia boli bez stravy, bez pevnejšej organizácie. Medzi samotnými útvarmi došlo k šomraniu. Po vydaní pokynu na zásah útvar rýchleho nasadenia preniká cez prvé barikády. Za nimi prenikajú požiarníci, ktorí hasia horiace prevádzky. Odsúdení na nich zo striech hádžu tehly, ktoré získavajú tak, že rozoberajú komíny. Odsúdení využívajú, že majú prístup do vylámaných prevádzok. S váracím agregátom zvaria jednu z brán. Militantná skupina odsúdených vytvorí skupinu väzňov, ktorí chcú odísť. Reťazami, mačetami a tyčami ich ženie pred sebou v ústrety útvaru rýchleho nasadenia. Špeciálna jednotka sa bráni streľbou. Niektorí väzni sú zranení. V priebehu zásahu prichádza správa, že v objekte zvanom Hrad militantná skupina väzňov zabarikádovala asi 150 tých, ktorí sa chcú vzdať. Chcú ich na výstrahu zapáliť. Obvinení Stanislav Filip a Jozef Lacko naozaj vnikajú na strechu objektu Hrad, kde zakladajú na streche požiar. Objekt zapália a škoda bude neskôr vyčíslená na 14 miliónov korún československých. A čo boli strechári, oni si dali napriamo rozhlas. A mali oni len počúvali, my už sme na izbách nepočúvali. Tak som išiel počúvať tú výzvu, čo tam hlasil, poslal mi do toho. Som išiel počúvať, že aby sme opustili ako ten oddiel, 6. oddiel, že aby sme išli smerom na 7. oddiel, že tam opustíme ako útvar. My sme si zbalili veci, zobrali sme si fotky, potrebné veci. A išli sme tam a tam nás prepadlo také komando. Začali strieľať bez výzvy do nás. Oči, nechoj tam, pojďte spíš tam nahoru.
Čiže ten postup bol v členení, aby najskôr boli do prvej línie dané najlepšie pripravené jednotky, to znamená špeciálne jednotky Federálneho ministerstva vnútra, ďalej tie skupiny ľudí, ktoré majú čo najlepšiu objektovú a osobnú znalosť, to znamená najmä príslušníci zboru, v tomto prípade z Ústavu Leopoldov, a následne tí, ktorí vykonávali tie činnosti súvisiace s paralizáciou pohybu týchto ľudí, prípadne s odvedením a následným presunutím. Útvar rýchleho nasadenia sa prebúra do objektu, čím zabráni nešťastiu. Účastníci zásahu musia byť opatrní. Tí najradikálnejší môžu byť zamiešaní práve medzi túto skupinu. Z bezpečnostných dôvodov dostávajú väzni pokyn vyzliec sa do naha. Útvar rýchleho nasadenia postupuje z jedného objektu do druhého. Niektoré izby odsúdení otvárajú sami, do iných treba vniknúť násilím. Tam nikto nebude. Tam skutočne už zostali iba osoby, ktoré boli za veľmi závažnú trestnú činnosť vo výkone trestu odňatia slobody. Je zrejmé, že asi aj toto determinovalo ich správanie a najmä tie prejavy agresivity boli veľmi, veľmi intenzívne. Ruky dozadu.